idem spraviť psychologický posudok na moju bývalú psychiatričku, ktorá sa mi vyhrážala, že keď vydám knihu, tak mi zničí život. A aktuálne mi ten život aj celkom kurví, lebo zase písala nejakému adminovi, podľa mňa, akože, ale určite to bola ona. Ona tam písala adminovi, nech mi zase zruší príspevok ohľadom mojej knihy. Hej, že takto mi to sabotuje. Takže ja idem teraz pekne, krásne urobiť posudok na ňu. No. Je na horách a ide sa ako rozprávať s ňou. Pomáha detským pacientom, keď sa trápia a nevedia si rady. Je oporou aj pre ich rodičov. Svoj život zasvetila detskej psychiatrii a pacientom v ambulancii sa venuje už 45 rokov. Krásny deň na horách sme strávili s hlavnou odborníčkou Ministerstva zdravotníctva pre detskú psychiatriu, pani doktorkou Tereziou Rosenbergerovou. Vítajte u nás. Ďakujem. No. Pani doktorka, tak ako bolo? Super. Bol to krásny deň, vyšlo nám počasie, vyšli nám ľudia, ktorých sme stretávali, lebo všetci boli úžasne šťastní, mierne. Ja som všetky jej správy dala ako do svojej knižky, hej, takže keby ste si chceli prečítať, ako ma tam ohovárala v tých správach, tak ako všelijaké umelé prípravky a všetci tí liečitelia, ktorí niekedy celkom zbytočne robia veci, ktoré by nemuseli. Vám hory niekedy v živote pomohli? Skoro vždy. Vždy, lebo je to sloboda, je to prijatie, je to pekný a príjemný zážitok, aj keď je niekedy ťažko, aj keď človek musí prekonať sám seba, musí zvládnuť či bolesť, či neochotu ísť. A čo keby si prekonala to, že som napísala knihu? A prestala mi kurviť život. Vám nebolo všetko jedno, sama ste bojovali na nemocničnom lôžku, tak musíte byť teraz hrdá na to, že ste to dali. Áno, mimoriadne som na seba hrdá, pretože nemyslela som si, keď ste spomínali, že budeme mať krátku prechádzku, tak som si to predstavovala asi tak na úrovni bežného Slováka okolo Štrbského plesa. Takže určite sme prešli ďalej a prekonali viac. Máte z mladosti hory prechodené? Z mladosti aj z neskoršieho veku veľa času sme strávili na horách. Poznám časť Slovenska, také tie najznámejšie hory určite máme pochodené. A to, čo sa patrí na Slováka, teda dobrého Slováka poznať, myslím si, že poznám. Prešla som. Vy ste ma prekvapili tým, že ste vravili, že na bežkách ste išli zo Šumiaca na Kráľovú horu a potom až na Útulňu Andrejcova. To je A bol to zase zážitok, ktorý by som dopriala každému, pretože jednak prekonať celú túto trasu, jednak je to nádherné prostredie a potom ten pocit, keď už prídete na Andrejcovu a nemusíte ďalej a je tam partia ľudí, ktorí sa tešia, sú celkom iní, ako sú ľudia v bežnom živote, v meste, v nemocnici, v električke. Nie sú agresívni, tešia sa, že sú spolu. My sme sa dnes prešli zo Štrbského plesa na Popradské pleso. Bola to veľmi príjemná túra, tak sa spolu pozrime, ako to vyzeralo. Když jsem šla na vysokou školu, tak jsem se bála toho, že si nenajdu kamarády jako na střední škole nebo na základní, ale mýlila jsem se. Neviem, jak si ten mám statív tu nastaviť, lebo Viac menej môj vzťah je pestovaný, budovaný od malička. Väčšinu času voľného, pokiaľ to nie je záhrada alebo huby, tak to sú určite hory. Začali sme na Štrbskom plese. Kráčame po turistickom chodníku, ktorý je súčasťou Tatranskej magistrály. Snažíme sa využiť posledné slnečné dni tohtoročnej jesene. Pôjdeme, ako sa hovorí, za nosom a uvidíme, kam nás to dovedie. Voľného času mám veľmi málo, ale všetko je to o tom, ako si to zariadím, ako to urobím. Ten voľný čas je nevyhnutný určite aj na obnovu síl, aj na určitú regeneráciu. Pretože práca si myslím, že je veľmi ťažká, veľmi náročná a bez toho, aby sme chvíľu boli v lese, v hore alebo v záhrade alebo niekde v nejakej príjemnej spoločnosti by sme, myslím, veľmi rýchlo vyhoreli. Tá práca s deťmi je radostná a je síce ťažká, ale to, čo je najhoršie alebo najťažšie, je práca s rodičmi, pretože dieťa je len nejakým
dôsledkom toho, čo sa v rodinách deje, aký postoj, aké problémy riešia rodičia. Dieťa len odráža problémy rodiny, respektíve školy, ale aj to závisí predovšetkým od toho, ako sa rodina postaví k problémom dieťaťa, ako ich je schopná alebo ochotná riešiť, čo do toho dieťaťa vklada, ako ho posúva ďalej, čo od neho očakáva. Čiže práca s rodičmi je ťažšia ako práca s deťmi. Celá moja kariéra bola vecou omylu. Chcela som študovať výtvarníctvo, chodila som kresliť do výtvarnej a môj otec povedal, že z toho sa teda vyžiť nedá. Musím robiť nejakú poriadnu prácu, takže som šla na medicínu. Otec bol lekár a želal si, aby som teda pokračovala v jeho stopách. Ja si nemyslím, že sú v živote náhody. Všetko proste sa od ničoho odvíja. Snažím sa pracovať tak, aby som deťom neublížila. Nie vždy som schopná. Ty prečo mňa ubližuješ? Čo ja som ti spravila, že mi ubližuješ? Od mojej šikovnosti, od mojich schopností. Vždy je tam rodič, vždy je tam sociálne prostredie, vždy je tam tlak školy a ešte mnohých iných, ktorí na to dieťa pôsobia. Takže nie všetko viem urobiť podľa svojej predstavy. Rodičia dnes sa často boja byť rodičmi. Nechcú dieťaťu stanoviť pravidla. Napríklad len taký smiešný príklad, keď chcem poslať dieťa, ktoré je v katastrofálnom stave na hospitalizáciu a rodič povie, že nie, lebo by sa dieťa na neho pohnevalo, alebo by ho prestalo mať rado, tak s tým nesúhlasí a často ide o ohrozenie života dieťaťa. No, ja tam idem ešte takú súvku dám, že prečítam, čo mne tam vypisovala, hej. Že proste ja som chodila na tie jej skupinky a akože nič by tam nikdy nepovedala. A potom čítam tie správy po 6 rokoch, 7, čo mi dali do posudku. Ešte je tá vec, že proste aspoň, že to zverejnili v tom posudku, čo mi robili ohľadom toho sexuálneho násilia, lebo by som sa aj nedozvedela, čo všetko tam popísala. Takže 15.3.2016. Dnes vyšetrená prvýkrát, prišla zo školy, dôvodom je Aspergerová porucha, odporúčam integráciu. Individuálny študijný plán, rešpektovanie stavu. 27.4.2016. Odporúčame pravidelné kontroly. Dieťa býva u starých rodičov, dnes prišli obidvaja, sú s mamou na nože, súperia o dievča, ktoré je v neistote, nevie si rady, nikam nepatrí. Riešime, že starí rodičia hovoria o týraní a zanedbávaní zo strany matky. Doniesli dokumentáciu zo súdu, hľadajú, čo je pre dievča najlepšie. 2.5.2016. Starí rodičia ťahajú čiaru proti matke, tragédia je to, že dievča nemá hranicu, trochu ju metie boj dospelých, nemá postavené pravidlá. Starí rodičia si ju nekriticky chránia, v piatok mi volali zo školy, triedna sa jej zľakla, mala zase svoj amok a skoro po nej hodila lavicu. Už sa jej začínajú bať aj deti. Je veľmi nevypočítateľná. 19.5.2016. Začiatkom minulého týždňa bola bez vedomia rodiny sama v Bratislave. Informovaná mama aj starí rodičia. Starí rodičia prišli do školy a riešili situáciu. Škola nemala informácie o ťažkostiach Viktórie. Žiadne informácie neboli presunuté zo základnej školy. Neboli na nič pripravení. Ťažkosti sa v priebehu školského roka stupňujú. V prvom polroku sledovali čudácké správanie, v druhom polroku úniky z vyučovania. Má dobré aj zlé dni. Spolužiakom sa vychýba, niekedy sedí alebo leží na lavici, nevníma, čo sa deje v triede, je schopná sedieť aj pol hodinu a čomieť do neznáma. Veci okolo seba porozhadzované, je k nej ťažký prístup. Neuvedomuje si dosah svojich reakcií, nevníma svoje okolie, následky svojich činov. Hodí lavicu a neuvedomuje si, že môže niekoho zraniť. Na telocviku sa zažnie niečím a môže tiež niekoho zraniť. Položí vec uprostred miestnosti a neuvedomí si, že to môže niekomu zavadzať. Chodí často na WC, niekoľkokrát za hodinu. Tam často si sama kreslí, v horšom stave búchala hlavou o stenu. Učitelia ju prehovorili, aby zo záchoda vyšla. Jedna z vyučujúcich ju videla skoro ráno na sídlisku Furča, asi o 7 ráno. Nie je schopná pracovať s časom, ktorý má k dispozícii. Má 5 hodín, po 3 hodinách práce je hotová. Chce odísť, nerozumie sociálnemu správaniu, reaguje ako 5-ročné dieťa, teda na upozornenie reaguje otázkou prečo.
Má dní, keď príde neupravená, nestará sa o seba, neučesaná, kupuje si drahé výtvarné pomôcky, má toho veľa. Je nezrozumiteľná a nečitateľná, ako by vo svojom svete. Nepracuje, robí čo chce, berie to ako krúžok. Učitelia prispôsobujú výuku jej. Stráca sa v meste, na školskom výlete odbehla a stratila sa takisto aj v Budapešti. Ukazovala učiteľke článok o tom, ako ukradla auto, informovala o tom, ako o zaujímavosti, bez ohľadu na to, čo urobila. Často sedí s kapucňou na hlave, odstrihnutá od okolia, odmieta sa podriadiť a rešpektovať autoritu. Nemá síce veľa vymeškaných hodín, celkovo 14 neospravedlnených. Môže byť klasifikovaná z teoretických predmetov. Učitelia skôr odporúčajú, aby navštevovala gymnázium. Táto škola pre ňu nie je vhodná, neposúva sa. Nevhodné je aj to, že na internáte nie je pod dohľadom dospelých. Dedo opakovane v Košiciach chodí na rodičovské združenie. Dieťa do školy nosí chleby so zeleninou a šalátom, koláče plné knedle s jahodovou plnkou, kotič, syr, banány. 14.6.2016 podľa matkinej rodiny bol otec dievčatá čudák, asi autista. Jeho otec mal istý čas problém s alkoholom. Dieťa je podľa pedagógov talentované, ale nepočúva, robí si svoje, neznesie pravidlá, nevie sa prispôsobiť, nevydrží chvíľu, je nervózna, predáva svoje obrazy a za zarobené peniaze si kupuje najkvalitnejšie farby. Dievča som poslala do Prešova do centra pre autistov, potvrdili Aspergerov syndrom, jej správanie o tom svedčí. Chodí mi na skupinovú terapiu, nezapája sa, ale je rada, že niekam patrí. Jemným odtieňom nerozumie. Dieťa je bludné, opustené, nemá ani jednu kamarátku. Babka po smrti svojho syna, teda jej otca, nemá spracovanú tragédiu. Bojuje preto s jej matkou, jedna druhú ovára, samozrejme všetko cez dieťa. 23.6.2016 vyjadrenie matky. Dnes sme mali v Michalovciach stretnutie medzi starými rodičmi Krajňakovými a zamestnancami Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny v Michalovce, ktorí majú dávať posudok na súd ohľadom Viktorkinho zverenia do starostlivosti. Stretnutie nedopadlo dobre, svokor tam vystupoval veľmi podraždenie, obaja starí rodičia tam deklarovali, že oni Viku do ničoho tlačiť nebudú a do žiadneho Martina na liečenie nepôjde, ak to sama nebude chcieť. Vyjadrenie matky. Vika do Michaloviec do školy nechce prísť, však samozrejme. Takže neviem, ako to všetko dopadne. Obávam sa, že ak sa Viktorka nebude liečiť, dopadne to zle a vina sa hodí zase len na mňa. Vy ste s Vikou o tom rozprávali, ja som od spoločných stretnutí očakávala, že aj niekto iný povie Viktorke, čo robila a robí nesprávne, že aj mne sa povie, čo som v tej chvíli mala robiť ja a spoločne dospejeme k tomu, aby si Viktorka uvedomila pravidla a akceptovala ich, aby sme dospeli k nejakému riešeniu. Zatiaľ jediný výsledok toho všetkého je, že ja sa mám stiahnuť. Myslím si, že ja viem akceptovať aj iný názor. Ak je to rozumná vec, tak ho aj prijať. Pod nátlakom som ochotná Viktorky sa vzdať, lebo len aby som sa jej pomohlo. Ale pomôže sa jej, aj nepríjme odbornú pomoc. Uvedomujem si, že nemá zmysel ísť proti starým rodičom Krajňakovým, lebo oni majú svoju pravdu a trápim sa len ja. Ale myšlienka, že moju dceru bude mať vo svojej starostlivosti alkoholik, zákerný človek, akým je môj svokor, to sa nepríjma tak ľahko. Je mi ľúto, že moje deti stoja pred voľbou buď starí rodičia alebo ja. Ja sa len obávam, že to starým rodičom prerastie cez hlavu a už sa tým nebude dať nič robiť. Neviem pochopiť, prečo akceptujú všetko, čo Vika chce a povie. Lebo sa milím alebo sa milím ja a takýmto deťom treba vždy ustupovať. Proste nechápem. Bola som ináč vychovávaná. Ak existuje na tomto svete spravodlivosť, tak neviem, kde sa jej mám dovolať, pretože jediný, kto by mohol adekvátne dosvedčiť, je môj bývalý manžel. Keby dnes žil, tak by sa ma zastal, ako to robil, keď žil. 27.6.2016 vyjadrenie doktorky. Dieťa je veľmi otočené, myslím, akokoľvek by sme ju chceli odlúčiť od starých rodičov, neprijala by to. Ja na hospitalizácii trvám, nie dievča rozhoduje o tom, čo treba. Hovorila som s ňou, onedlho sa dostane do polohy, že ju zo školy vyhodia. Možno až potom starí rodičia niečo urobia a ustúpia. Kým sa nič nestane, neustúpia. Na skupine bolo dievča, čo bolo v liečebni v Martine. Aj ona jej hovorila, čo tam bude. Dieťa sa bojí nového, neznámeho. Vyjadrenie matky. Ja sa len bojím, že niečo zanedbám a potom si to budem vyčítať. Ale ja viem, že hlavou múr neprerazím. Ja Vike želám všetko dobre, ak má byť šťastná u nich, nech je. Preto chcem, aby sa Vika liečila, neviem, či im to môže súd nariadiť. 14.7.2016 dieťa má veľký celoživotný problém. Aspergerová porucha si vyžaduje veľmi intenzívne
vedenie odborníkov. Samozrejme záleží od miery sociálnej funkčnosti. Tá je u Viktórie nízka. Skúšala som ju odoslať na hospitalizáciu do Martina, bola riadne objednaná. Mala na hospitalizáciu riadne nastúpiť. Starí rodičia ju neodniesli. Dedo udal prostý dôvod. Nemocnica je na Kolárovej ulici a nie na námestí, ako som napísala na papier. Pri dôraznom rozhovore dedo priznáva, že Vicky odmietla nemocnicu a oni nebudú robiť nič, čo dievča nechce. Výchova dievčaťa uniká, podľa starých rodičov dievča problém nemá a u nich funguje. Je zlé, ak si podmienky diktuje dieťa, ktoré má problém so sociálnym fungovaním. Obávam sa nezvládania výchovy, rovnako sa bojí aj matka. Pre vývin dieťaťa toto nie je žiaduce. Vopretie matky naruší aj sebaakceptáciu a identifikáciu s rolou ženy. Matka vekom je schopná prijať a chápať dieťa s poruchou. No, to si nemyslím, lebo to poviem neskôr. Popri terajšej atmosfére je však toto nemožné, dievča by utekalo, nerešpektovali by ju. Pobyt dievčaťa na internáte je značne náročný, dievča ho nezvláda výchovu, zrejme nezvládnu ani starí rodičia, ani mama pre náročnosť diagnózy. No, takže ja poviem príklad z detstva. Hej, mala som asi 7 rokov, išli sme s mamou do jej roboty a proste mi povedala, že sa mám pozdraviť jej kolegyňam. Ja som povedala, že dobre, ale keď sme vošli do tej miestnosti, ona bola veľmi veľká tá miestnosť a ja som sa zľakla a som sa nepozdravila. Potom sme tam u nej v robote boli asi 2 hodiny. Mama mi podávala také malé papieriky, že keď sa nepozdravím, keď budeme odchádzať, takže ma doma zabije, zreže a tak ďalej, hej. Takže akože ja už som sa potom, keď sme odchádzali, pozdravila, hej, lebo ja som si zvykla na tú miestnosť, ale ako autista som to proste nedokázala sa pozdraviť hneď na začiatku, hej. Takže stačilo, aby som si zvykla na tú miestnosť a už som sa mohla pozdraviť, hej. Myslím, že keby sme akceptovali to, že mám ten autizmus, tak by sme sa mohli vyhnúť aj týmto vyhrážkam, že zabijem ťa, keď som mala 7 rokov, lebo nemyslím si, že to je veľmi akože múdre sa vyhrážať 7-ročnému decku, že ho zabijem, hej? Takže takto sa mi moja mama vyhražala, keď som mala Aspergerov syndrom a ešte 7 rokov. Takže a tu ju akože táto pani odborníčka na detskú psychiatriu vyzdvihuje ako úžasnú matku, hej? Pritom sa mne dieťaťu s diagnózou vyhražala, že ma zabije, hej? Vyslovene to bolo týranie. A ona proste nevie, o čom rozpráva. Čiže rodičia sa boja svojich detí, nestanovia pravidlá, nechávajú však to neviem. Hej, a bla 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 bla, chujoviny trep a potom aj chujoviny píš a nič ľuďom životy, ty piča sprostá retardovaná. Vedela som, kde je sever. No vidíš, ak teba neudreli, tak si to nevieš predstaviť, aké to je, keď ťa rodič bije, ty piča sprostá. A to, čo si myslím, že v tejto chvíli potrebujeme najviac, je znížiť tlak agresivity, tých nepokojov, ktoré v spoločnosti sú, pretože deti... Áno, a presne preto ty tam zdieľaš tie veci, že Ukrajina už dávno mohla zastaviť vojnu a podobné kraviny. Hej, lebo tiež máš ten syndrom, že sa prispôsobíš tomu silnejšiemu, nie? Preto si na strane Ruska, ty piča sprostá, preto, lebo vieš, že sa vždycky prispôsobíš tomu, kto je silnejší. Aj preto si ma vtedy nabonzovala, keď mi robili posudok. Však jasné, pán doktor, múder, júdur, MPH, neviem čo, jaké tituly, má 1 000 000 titulov a pritom je to totálny debil. Tak si mu išla nabonzovať, že som bola u teba, ty štetka skurvená. Hej, takže hej, prispôsobuješ sa silnejším tým, čo máš v robote, tým, čo sú vyššie postavení u teba v práci, tým doktorom, potom sa budeš prispôsobovať tým, čo sú v politike silnejší, teda si na strane Ruska, takže si v podstate iba obyčajná štetka. Hej, to si ty. Jedení sa stretávajú s veľmi nepríjemnými nepriateľskými postojmi, či na strane politikov, či na strane spoločnosti vôbec. Čiže agresivita je pre nich niečo úplne prirodzené. Vyrovnávanie účtov je niečo úplne samozrejme, čiže deti bojujú tak, ako ich tu učíme my. Počkám, kým Daniel odíde. Vy sa orientujete podľa značiek? Keď je psychiatrovi ťažko, vie si pomôcť sám? Myslí si, že si môže, ale niekedy je dobre sa porozprávať s niekým iným. Reklama. Nie sme sami, ktorí si chcú užiť posledné slnečné dni tohtoročnej jesene. Naozaj, magistrála je plná turistov. Markízu sledujeme aj kvôli tomu, že čakáme, kedy bude niečo z Tatier. Lebo my sme ľudia, ktorí máme radi Tatry. Vykyšujeme sa, keď idete tam, kde už sme boli. Napríklad minulé napredné solisko, teraz posledne ste boli na Chata pri Zelenom plese. Držte sa, pokračujte v tom a je to veľmi... Dobre, už to ukončím, proste aj tak to má už 20 minút. Proste to sú moje
veci, ktoré som tu chcela akože povedať a končím proste. Už na to nemám nervy, lebo ma ešte začne boleť hlava z toho všetkého.